Tak myslím si, že je to skvelý príklad, ako využiť technológiu pre dobrú vec. A bol by som veľmi rád, keby takáto vec bola už za mojich čias. My sme mali také, dá sa povedať, že manuálne univeliu a to proste fungovalo na intraku, na chodbách, po izbách a pýtal si sa starších spolužiakov, že za kým ísť. A keby som to teraz mal niekde pekne na stránke a pozrel si, že áno, tento učiteľ má takéto hodnotenie v tejto oblasti, je takýto, tak je to úplne super. Je to dobré, či človek má k tomu povolaniu nejaký vzťah, alebo bol, alebo nebol učiteľom, jednoducho mali by sa ľudia hodnotiť, aby sme sa posúvali niekam ďalej, vieš čo myslím? Že to je tá základná message, takže ja by som sa toho nebal. Študenti nie vždy sú takí draví, aby jednoducho povedali na rovinu učiteľovi to, čo si ňom myslia, veľakrát sa to považuje za nevhodné. Druhá vec je, že učitelia na Slovensku špeciálne, môj pocit a moja skúsenosť nie sú pripravení na feedback, na nejaký priamy feedback a skôr by to brali ako nejaký útok na ich osobnosť alebo na ich profesionalitu. Takže takéto hodnotenie je podľa mňa len super. Aby prišli nejakej zmene, musí nastať nejaký feedback a to je práve odskaz na to. Takže ak cítite, že niečo by sa malo zmeniť, tak proste robte feedback, robte takéto hodnotenie. Takže každý, komu to není ľahostajné, tak sa k nám pripojí a myslím, že spoločnými silami vytvoríme nové hodnoty a nové videnie toho, ako by malo vyzerať školstvo v praxi. Nebuď ovca, vyjadri sa.